To, na čo sa práve pozeráme, je plot školského areálu na základnej škole na ulici Fraňa Krála. A nie tak dávno tieto dielce, tento plot bol opravovaný. Prečo, pani riaditeľka, sa takéto niečo deje? Kto to robí a teda ako často to musíte opravovať? Takže vlastne táto budova, je to prvý stupeň, bola postavená prakticky len nedávno. Za to obdobie, ako je tento areál okolo budovy prvého stupňa alebo pavilónov ABC otvorený, tak sme niekoľkokrát museli opravovať toto oplotenie. Aj napriek tomu, že to bolo niekoľkokrát opravované, tam máme menené dielce, ktoré vlastne boli celkom zničené, aby si tí, ktorí navštevujú v popoludnejších hodinách priestory tohto areálu, aby si uľahčili cestu a neprechádzali nám cez bránku, kde majú voľný vstup do tohto areálu. Podarilo sa nám teda ten plot opraviť, ale nie len deti, ale svedkom som bola toho, že aj dospelí, ktorí chodia športovať do tohto areálu, nepoužívajú bráničku na vchod do areálu, ale preskakujú plot. A sama som bola nedávno svedkom toho, ako mladí muži väčšej výšky a väčšej hmotnostnej kategórie nám preskakovali tento plot a stačí, keď sa pozrieme na niektoré tie dielce, keď niekto s hmotnosťou 80 kg sa postaví na ten dielec, samozrejme nie je to také mocné, že by to nepokrývalo. Mm. Takže skutočne, keď si pozriete, každý ten dielec je príkladom toho, že niekto cez ten plot preskakoval. A nie raz. A nie raz, áno. Dobre, ja som teda spomenul, že vy ste to už niekoľkokrát opravovali, tak povedzme, kedy ste to naposledy opravovali a koľko to stálo? No, opravovali sme, naposledy sme asi v 2010 roku vymieniali tieto dielce a potom prakticky, keď sa nám to začalo krývať, sme len malovali tie ploty. Lebo to skutočne tie dielce, pokiaľ je to, že je to oplotené, je to len pokrývané, tak nebudeme tie dielce meniť. Ak by bolo tak poškodené, že by tie dielce boli zložené, tak v tom prípade. Tento areál v 2010 roku sme opravovali naposledy. Takže no a keď si zoberieme údržbu, lebo prejdeme aj do druhého areálu, do areálu športového v hlavnej budove školy a v prístavbe, tak je to zhruba okolo tých 500, od 500 do 1000 eur. Celé tie areály, aj jednej budovy školy, a jeden areál, aj druhý areál, okolo 500 až 1000 eur. A takto sa to deje v podstate, dá sa podať behom pol roka, alebo do ďalšieho školského roku, je to ten stav naspäť, hej? Je ten stav naspäť, takže ono ešte, hovorím, tento areál, sú tie dielce pokrývané. Nie je plot, že by bol oddelený, že by boli nejaké medzery, že by tie dielce boli vylámané. Nie, ale je tá výška taká, aká je. Nie je vysoký ten plot, takže ľahšie je ho preskočiť, ako prestrihovať a vlastne odstraňovať tie dielce. Alebo ako obísť normálne. Ako cestou, obísť. Najlepšie. Ja si myslím, že kto chce prísť športovať, tak ten by už mal tú cestu prejsť dlhšiu a chce športovať, tak aj tým, že prejde cez bráničku, tým takisto nejaký ten druh športu, aspoň pešiu túru absolvuje. No povedzme si, že aj toto je šport, preskakovanie. Je šport, áno, preskakovanie cez prekážky, len v poriadku by to bolo, keby sa nám tie dielce neničili pritom. Presťahovali sme sa o kus ďalej, do ihriska na ihrisko za teda základnú školu, kde sa pozeráme na plot v podstate medzi areálom školy a bytovkami alebo teda reštauračným zariadením a vidíme, že je to takto zdevastované. Ako dlho je to zdevastované takýmto spôsobom? No, takže vlastne to oplotenie okolo areálu, okolo hlavnej budovy školy bolo komplet urobené, zrekonštruované, dobudované v 2010 roku. Vtedy prebehla alebo dokončila sa rekonštrukcia prístavby a hlavnej budovy školy. Nebolo oplotenie medzi prístavbou a týmto reštauračným zariadením najbližším, takže tam sme dokončili to oplotenie, urobili sme ho. No a problém nastal vlastne hneď, ako sa to oplotenie urobilo. Ako sa to oplotenie urobilo, najskôr pletivo, medzi toto krátke pletivo bolo dotrhané, hlavne také najzraniteľnejšie bolo pri prístavbe.
pri prístavbe školy, kde neustále bolo poškodzované, bolo pretrhnuté, dokonca sme zistili, že vlastne niekto musel manipulovať aj kliešťami alebo takýmto nejakým nástrojom a bolo to doslova prestrihnuté to pletivo. Každé 2 mesiace orientačne sme to opravovali. Potom sme... Koľkokrát ste to asi tak viete? No, bolo to zo 5, zo 6 krát. To bolo tak, 2 mesiace to vydržalo. To vydržalo a potom sme to opravovali. Samozrejme v zimných mesiacoch nie, ale hlavne v tých jesenných, jarných mesiacoch a potom v letných mesiacoch. Tak potom sme to riešili takým spôsobom, že sme tam natiahli osnatý drvot. To pletivo je ďaleko vyššie ako v... alebo ten plod je ďaleko vyšší ako v areáli okolo pavilónov ABC. Takže vlastne preskakovať bol problém, tak vlastne tam nám to prestrihovali. Dali sme ostatný drôt, aj ostatný drôt bol prestrihnutý. Opravovali sme to skutočne do nekonečna. No, teraz je to v takom stave, v akom je. No a keďže zrejme je to ďaleko, alebo je to také neprístupnejšie miesto, tak nám začali poškodzovať oplotenie v tejto časti medzi týmto reštauračným zariadením a novopostavenými bytovkami. No, nepomohlo by, keby ste teda aj tu, na tomto mieste natiahli ten osnatý drôt, možno 5-krát ho budete musieť natiahnuť? Neviem, kto bude trpezlivejší, či my budeme pri tých opravách trpezlivejší, alebo či budú tí, ktorí nám poškodzujú toto oplotenie, trpezlivejší a budú poškodzovať toto oplotenie. Najhoršie je to, že aj v priebehu prázdnin som bola zastavovaná občanmi, ktorí bývajú v týchto bytovkách. No a vlastne väčšinou sa nám tu zdržiavala nie ani naši žiaci, ale by som povedala tínedžeri, taká mládež, ktorá možno navštevuje aj tieto zariadenia, pretože sme tu našli rôzne porozbijané fľaše a myslím, že deti alebo mládež do 18 rokov by nemala dostávať ani v reštauráciách, ani v obchodoch alkohol. Takže predpokladám, že boli to takí už starší mládenci a sleční, ktorých sme tu videli, že sa tu zdržiavali. No a vlastne oni poškodzovali tento plot. No a čo je zarážajúce, zase sú to nie len deti, ale dokonca sme videli aj dospelých. Dospelých, ktorí prechádzajú alebo skracujú si cestu, pretože tam od parkoviska je bránka, cez tú bránku voľne prejdú a tak ďalto si skrátia cestu do týchto najbližších reštauračných zariadení, ktoré pri škole máme. No a nerozmýšľali ste vy vo vlastnej réžii a keď nie, tak viem, že mestská polícia má viac kamier, mobilných kamier a teda spolupracovať s políciou a teda nafilmovať a potom samozrejme perzekuovať tých, čo to poškodzujú. No, kamerový systém my v tomto areáli školy máme. Len je kamerový systém, vieme si zamerať, vieme zistiť proste akože ten časový priestor, kedy sa to dialo, pretože spätne si vieme prehrať, aj si prehrávame, len má trošku slabšiu rozlišovaciu schopnosť ten kamerový systém, čiže na tú bližšiu vzdialenosť vieme rozlíšiť. Ale keď to, čo je zamerané na to vzdialenejšie, keď si zväčšíme, tak má, nevidno do tváre, áno, je to slabšia to, aby... rozlišovacia schopnosť a myslím, že aj z mestskej polície, mestskí policajti sem chodia do tohto areálu, keďže areál je prístupný 24 hodín, lebo sa nám neosvedčilo to, že sme zamkynali areál, najmä tomu o 8, o 9 hodine upratovačky, keď končili, tak zamkynali, pretože vtedy sa nám zase poškodzovali tie jednotlivé časti tých dielcov, ktoré máme pri jedálni školy. Takže ani jedno nie je dobré, ani druhé nie je dobré. No a uvažujeme o inom spôsobe, ako by sme toto oplotenie tu urobili. Buď teda s tým osnatým drvotom budeme to realizovať, lenže pokiaľ si zoberú nejaké kliešte, poprestrihujú, to nám nepomôže. Budeme hľadať iný spôsob, ale hovorím, asi budeme, kto bude trpezlivejší, či my, alebo tí, ktorí nám toto oplotenie budú poškodzovať. No, asi je treba spomenúť, alebo ešte raz teda zdôrazniť, že je areál síce oplotený, ale v podstate ho nezamykáte, že nič si tu kvázi nechránite. Áno. A nie je to o tom, že by ste to chceli mať uzavreté ako permanentne, ale vlastne poškodzujú to tí, ktorí by mohli normálne, legálne cez bránku vôjsť, ale poškodzujú to tí, ktorí si skracujú cestu. Áno.
Prakticky no, aj takí, ktorí sa zdržujú v tom areáli a hlavne tí, ktorí si skracujú cestu. Čiže my sme ten areál nechali otvorený, pretože sme prakticky otvorená škola a každý do priestorov tých areálov, či pri pavilonoch ABC alebo tuto pri hlavnej budove školy môže, má voľný prístup, áno, môže, legálne, bez môže ísť behať, môže, ja neviem, ísť športovať. Nebránime sa tomu, že keď volejbalisti by sem prišli a tuším aj siete sme tam mali natiahnuté, že môžu to využiť, dajme to na hranie stolného tenisu, čiže tá škola je otvorená všetkým tým, ktorí chcú športovať. Len keby používali oficiálne otvory. Áno, áno, oficiálne otvory, ktoré sú na to určené. Okrem toho, diváci videli, že okrem poškodzovania, okrem toho, že sa vlastne tu schádzajú, tak samozrejme za sebou zanechávajú aj značný odpad, odpadky po celom areáli a všimol som si, že ste vy spravili takéto, nazvime to, opatrenia, takéto kvázi koše, teda vrecia, igelitové vrecia na práve takéto účely, že to asi nie je pre vašich žiakov. Áno, tým, že vlastne chodia rôzni návštevníci, či už športovci, alebo aj ďalší návštevníci, chodia aj mamičky s detičkami a tak ďalej. No, v podstate tá škola je otvorená, tým, že je otvorená, tak každý má možnosť využiť a prísť aj zo sídliska do priestorov týchto našich školských areálov. No a keďže vlastne my tu nemáme žiadne odpadové koše a vieme, že vždy si buď nejakú malinovku, nejaký keksik alebo čo si donesú títo, ktorí sem prídu, tak sme pripravili takéto vrecia na odpadky. No samozrejme máme dole pri školskej jedálni veľké tie kontajnery, kde je možné odpadky dávať a aby to nebolo tým našim návštevníkom ďaleko chodiť do týchto kontajnerov, tak sme pripravili tieto vrecia, ale keď sa pozriete po areáli, tak sú, lebo keďže tie vrecia sú plné, tak niektorí vlastne ich využívajú na ten účel, na ktorý ich majú, ale keď sa pozriete po areáli, tak vidíte na rôznych miestach rôzne plastové fľaše, čiže tie plastové fľaše nezahodia do stredu ihriska naši žiaci, alebo nevyhodia ich z okien, ale vlastne zanechávajú ich návštevníci. Po pobediach. Najväčší problém je tam na konci, tam, kde sme videli to poškodené oplotenie. Cez prázdniny tam boli lavičky, na ktorých sa stretávali. No a keďže tie lavičky boli všelijako poprevracané, aby nám ich nepoškodili, tak sme ich tak v polovici prázdnin dali dovnútra. Takže teraz sa zrejme stretávajú na tých schodoch a tých odpadkov je tam najviac. Teraz tam už nie sú fľaše, ale sme tam našli aj všelijaký iný odpad. A to nie je ďaleko, aby si to pozbierali a odniesli do týchto vriec. No asi aj toto je ďaleko ešte. Áno. Neviem, či by ste aj tam nemali namontovať. Na každých 2-3 metroch nejaké odpadové koše, ale neviem, či by neboli poprevracané, alebo či by boli zaplnené odpadkami. Áno, aj tak by asi bolo vedľa nich a nie áno, v áno, nich. Áno.